Takže čaute ľudia, keďže som v minulom updateovom videu slúbil, ktoré môžete akurát teraz vidieť na obrazovke, som vám slúbil, že sa pokúsim vypestovať ten obrovský beanstalk v tom novom update, proste čo pridali toto, ten beanstalk. A mám tam teraz, že tam mám dať kvetinové rastliny, no tak ideme na to, jak môžete vidieť, tak tu mám strašne veľa orange tulipánov, lebo to je taká taktika proste, že keď máte strašne veľa tohto, že je to strašne, že vraj rýchlo splníte, takže to ideme zistiť a mám ich tu vysadených, ja som ich mal v inventári okolo 900 a teraz ich mám nejakých len 400, no takže by tu malo byť cez 500 tulipánov, čo je extrémne veľa a my ideme nazbierať nejakých zatiaľ len 200 a pokúsim sa to vyrazť určite aspoň raz, možno aj dvakrát a môžete vidieť, už mám plný inventár, všade mi to tu po obrazovke píše a môžeme rovno vy napísať do komentáru, že či už ste to aj vy niekedy akože celý ten beanstalk vyrastli a ja mám iba 351, čo není úplne najlepšie, ale ja to na 100% dám, lebo to som mal 351 a nemal som ani plný inventár toho, takže to spravím ešte tak dvakrát a vlastne beanstalk vyrastený, no takže to spravíme asi len raz, ale ja by som povedal, že je to aj celkom ťažké, akože že musíte mať extrémne veľa vecí a proste všetkoho, že to není len tak, že pár rastlín tam dáte, alebo potom, že keď máte kamošov a hráte s nimi a tak keď ste viacerí, no tak to ide rýchlejšie, ale ja žiadnych friendov nemám, akože na Robloxe, takže asi tak, ale to ma aj tak nezastaví, aby som to celé vypestoval. OK, je tam 707, takže teraz úplne si nenazbierame plný inventár, iba pár takých, že 140 a to už bude vlastne aj vyrastené, čo akože celkom som myslel, že to extrémne dlho bude trvať a to bola pohodička. A môžeme si potom, aby toto video bolo dlhšie, môžeme si potom otvoriť aj nejaké vajka, ktoré mám nachystané vajíčka, eggy, čo by mohlo tam padnúť niečo dobré a dobre, už ďalej nezbieram, lebo 141 veci, tam ste mohli vidieť vpravo dole a posledný krát dúfam teda, že to budem dávať a vyrastené. Nice, je to tu hoši. Prvýkrát sa mi to podarilo a to je, dneska mi je štvrtok si myslím, áno štvrtok by mal byť a ideme sa pokúsiť aj na to vyliesť, čo by som chcel dať na videu, lebo asi pár ľudí mi hovorilo, že to bolo akože aj celkom normálne ťažšie, že keď si to takto musíš normálne vyliesť a akože neofejkuješ to. Takže ja, počkať, nie, aby to bolo zasa fair, ja to fakt, že chcem skúsiť a som na to zvedavý, že aké to ťažké bude a už sa tu aj typek snaží vyliezť, ale toto trošku občúrame, lebo ja už som raz bol na jednom serveri a hen to bolo strašne ťažké a tu mám, že claim reward, to som dostal. Tak ale to sa mi celkom akože páči, že takto idem a môžem dostať aj ešte k tomu niečo. To vymysleli celkom dobre, to je nice. OK, a jak mám ísť stade to teraz? Trošku to občúráme, nevadí. Čo sa dá robiť? No a teraz nechce sa mi to úplne ísť, ja som, viete, taký Superman, ja to rýchlejšie vylezem, OK? Sme tu vlastne ešte ani nie a ja som ani takto na video vlastne nešiel hore, takže to bude poprvýkrát na video a aj poprvýkrát ja, lebo ja som takto nešiel, ja som vždy išiel akože inou cestou a nice, tak to je tu pekné, to si takých obláčikoch, tu je zlaté kura, tu je niečo, 9 more, aha, to tiež hádam spravím, tu je nejaký teleport, ale ten ešte nemôžem využiť. A tu je nejaký merchant, a čo je táto hustá, akože mi niečo pomáha, alebo nie. A takýto veľký chlán, ktorý by mal predávať nejaké veci. No jasné. Ale prečo mi nepredáva akože viacej veci? A ja som tu aj pred chvíľou bol, to som vyliezol cez taký strom a mám tu, že za reset 193 triliónov, čo ja mám teraz celkom dosť, lebo taký typeček mi dal. Takže ja to rovno aj miniem, čo som akože asi nemal robiť kvôli jednému seedpacku. Ale to je jedno a tak to tu teda asi nejako vyzerá.
A akože ja by som povedal, že sa im to extrémne podarilo, že je extrémne dobrý update. A čo ešte pridali, čo som vo videu neukazoval, tak je, pozerajte čo, Grow, ale Gardenka. Áno, pozerajte, presne toto. To je normálne taká knižka, v ktorej máte enchanty, questy, všelijaké takéto veci, že na splnenie. A ja už som toto skoro aj zničil, že shovelled stop len, že zničiť 100 rastlín a dostanem nejaký seed pack, čo si chcem určite nehať na nejaké video, kde to budem plniť, takže to určite teraz nejdem robiť, ale hore to vyzerá pekne, proste taký hradík. Všetko sa im podarilo a ja môžem aj takto liesť po mojej palme, čo som ešte vlastne ani tu asi nikdy nebol hore. A my si ideme rovno, skočíme si otvoriť vajíčka. Mám tu mythical egg, gourmet egg, summer egg a toto je primal egg, si myslím. Hej, je to primal egg a ideme to rovno otvoriť, ale neviem, že či nebude mať problém, že bude mať plný inventory, kamo, proste to je úplne strašne, mi to leze na nervy, že musím predať niečo, nie že niečo dostanem, musím predať, musím predať, to je najhoršie s tým. Toto a ešte čo predáme, rýchlo, pterodactyla nie, parasaur, dobre, toto nezajíma nás to a ešte jednoho musím predať, Bagel Bunny ide sa predať, OK, sales a rýchlo to popredávam a vy mi zatiaľ do komentárov môžete napísať, neviem čo som predal, ale že do komentárov mi môžete napísať, že či máte taký istý problém ako ja, že proste musíte takto furt predávať, keď chcete otvoriť nejaké vajíčka, predávať, kúpiť, otvoriť, lebo proste je strašný problém, je to, mohli by to nejak vylepšiť, že zväčšiť, ale zatiaľ sa im to moc nepodarilo, no. A ani za tých petov proste veľa nedostávaš, to sú len také, že ani milión nedostaneš a to fakt milión už pre mňa není absolútne nič, keď mám, ja neviem, 2 kvadriliardy alebo koľko. Takže není to proste veľa a už si konečne ideme otvoriť tie vajca. A mythical egg prvé a tam bude, poď niečo dobré, Red Foxka, kamo, Grey Mouse, čo je šedá myš. A ďalšie bude, poď, prosím, niečo dobré. Bagel Bunny, kamo, teraz som ho predal a zrovna som ho dostal. A ďalšie bude, čo tam bude, poď niečo dobré, prosím. Kamo, korytnačka, fakt, že korytnačka, akože fakt. Prosím o Red Foxku, prosím, z Mythical Red Foxku. Poď, prosím. Si robíš srandu, znova Grey Mouse a z Primal Egg ani vlastne neviem čo dobré môže padnúť, ale prosím, nech mi padne to najlepšie. Prosím, niečo dobré na koniec videa. OK, no tak tých môžem ísť rovno predať, ale to spravím až po videu. Toto je už teda pre toto video všetko z toho, ako som vypestoval tento obrovský beanstalk, ale že úplne sám, čo mi za to fakt musíte dať odber aj like. Napíšte mi nejaký pekný komentár, napíšte, že koľkokrát ste to vy vypestovali, či sami, alebo či s kamošmi. A to je už teda všetko, majte pekný deň, dajte odber a čaute!